Preboha, čo sa stalo? Potrebuješ lekárničku? Ale nie. Tuto chlapčisko, že kuštičko opil, ne? No a spadnul na frňák, tak ho berem na vyšetrenie do nemocnice. Dobre. Sergej, ale keď sa vrátiš, tak vezme žiarguška, lebo mňa dnes bolia kríže naozaj. Dobre? Dobre, jasné. Vybavíme to a všetko bude. Všetko bude. Pusinku. Dobre. No, tak však ale mňa to mrzí, no. Ale boli dvaja. Šlo im niečo? Ale nič, no, ale určite hľadali to tú našu trávu. Poslali ten zasraný kolaj. Jaj tak? Ešte, že sme ju tak dobre schovali, ne? No však čekaj, speňažíme ju a on hnedka zistí, že s kým sa zahráva, ale... Ale cítiš tú trávu, ej, tá levoňa, čo, to budze má troše. Hej, chlapci, ideme, balíme, kaderník čaká. Čipám, ale... Kde je? Ako by som ti to povedal, Sergej? Jak ako? Vyklop to! Bo ganžu cítim, prázdne sačky, nič nevidím! Bol som tu úplne sám, keď tu nabehli fízli aj s húkačkou. Čo som mal robiť? A čo si zrobil? No? Ty si všetko spalil! Všetko! Tak úplne všetko, nie? Pozri, ja niečo som zachránil. Niečo? Do ryti! Tak jak nám spadla na hlavu z jasného neba, tak všetka zhorela v pekelnom ohni! A čo teraz povím tomu šmik Magorovi? No čo mu povieme? Povieš mu, že sa to ruší jednoducho a že nech sa strčí? Nie. Ja mám vás lepší nápad. On nás chcel odžubať? Nie, odžubeme my ho. Ale jak ho chceš odžubať, keď nemáme trávu? Jakže nemáme? Kúkaj okolo sebe. Aj, zásran chcel trávu. Budze ju mať. A veľo.